Švédske mesto Tranås je príbeh úspešného Smart City, informatizovaného mesta. Pred viac ako 10 rokmi stratilo svoje hlavné odvetvie. Pracovné miesta zanikali a obyvatelia odchádzali. Mesto teda zverejnilo nasledovnú informáciu. Budujeme vysokorýchlostný širokopásmový prístup. Siahli sme hlboko do peňaženky a investovali 4 milióny eur. A myslím, že v roku 2002 sme vyrovnali rozpočet. Dnes máme zarobených približne 4,5 milióna eur. Takže pre samotné mesto to bol dobrý obchod. Ekonomický zvrat vidíte v Tranåse všade, v súkromnej i verejnej oblasti. Táto investícia bola jedna z najdôležitejších, akú mesto mohlo urobiť. Tranås ako mesto rastie a myslím, že za to do veľkej miery vďačíme širokopásmovému prístupu, pretože firmy v našom meste majú pocit, že istým spôsobom investujeme do nich. Podstatnú časť rastu pracovných miest v tejto oblasti možno pripísať tomuto projektu. Za trojročné obdobie vytvoríme v Tranåse 1000 pracovných miest, čo je ohromujúce, pretože ak sa pozriete na náš región, za jeden rok sa v ňom vytvorilo 1300 nových pracovných miest, pričom región je obrovský. Medzi novými prisťahovalcami je aj anglický investor Nicholas Greenwood. Skúmali sme rôzne mestá vo Švédsku, aby sme zistili, kam pôjdeme. A vybrali sme si tento program v malom meste Tranås, ktoré zaviedlo tento skvelý systém veľmi rýchleho širokopásmového prístupu a napadlo nás, že to poukazuje na postoj, na to, že sa snažia prilákať nové podniky, niekam sa dostať. A to nám pomohlo k tomu, aby sme to lepšie preskúmali a prišli sem podnikať. A potom sa stal zázrak. Spoločnosť Greenwood je v súčasnosti väčšinovým vlastníkom nehnuteľností v meste Tranås. Ďalším prosperujúcim podnikaním v Tranåse je v súčasnosti vzdelávanie, pri ktorom sú učitelia a študenti zriedkavo v tej istej miestnosti. Začala som tu pred 4 rokmi a boli sme tu zamestnaní 3. Mali sme tu asi 40 študentov a celý rozpočet okrem nejakých 5% financovala miestna komunita. Dnes nás tu pracuje asi 14, máme približne 250 študentov a rozpočet je zhruba 1,5 milióna eur. Z toho len asi 10% financuje komunita. Avšak nikto tu nie je ohromený technológiou len pre ňu samotnú. Celé je to o spôsobe života a práce, aký širokopásmová konektivita umožňuje. Práve to bolo jedným z najväčších dobrodružstiev v Tranåse a vlastne i vo Švédsku, že disponujeme dobrými znalosťami, pokiaľ ide o využívanie širokopásmového prístupu, že v rámci neho využívame kvalitné služby. Služby, ako je dištančná práca, schopnosť pracovať z domu, avšak uprostred vášho vlastného podnikania, onlineová komunikácia, projektové miesta, kde dokážete zdieľať informácie. Len čo boli podniky pripojené, vyskytol sa onen problém poslednej míle. Kto pripojí obyvateľov, koľko to bude stáť a tak ďalej. A potom mestských úradníkov napadlo, prečo nedať lopaty a širokopásmový prístup obyvateľom do vlastných rúk. Vykop si sám širokopásmový prístup. Obyvatelia v Tranåse museli vykopať približne 300 metrov až k prípojnému bodu. Mesto zabezpečilo dodávku káblov a inštaláciu širokopásmového prístupu. Vedeli sme, že ak dokážeme urobiť túto prácu, že neskôr budú naše náklady, poplatky za služby prostredníctvom širokopásmového prístupu veľmi nízke. A že budeme mať veľmi kvalitnú a dobrú komunikáciu cez internet a ďalšie služby. Tento projekt podporil susedského ducha, ktorý pretrváva už 3 roky.
Vzájomne sme si pomáhali a vždy, keď sme videli optický kábel vychádzať z potrubia, pociťovali sme niečo ako hurá, ďalší dom je pripojený. Dnes sa často rozprávame o širokopásmovom prístupe a o nových službách. Ľudia mi volajú a pýtajú sa, čo si myslíš o IP telefónii a IP televízii a podobných veciach. Dokážeme sa nejako dať dohromady a porozprávať sa s mestskou radou, či nám môžu tieto služby poskytnúť trocha skôr? Podobne ako aj podniky, aj obyvatelia sa sťahujú do Tranasu, pretože širokopásmové pripojenie im umožňuje flexibilitu a životný štýl, o aký sa usilujú. Prišli sme z väčšieho mesta. Ceny bytov boli neuveriteľne nafúknuté, takže sme sa poobzerali po mnohých obciach, ktoré boli menšie a menej drahé. Jedným z hlavných kritérií bol širokopásmový prístup. Bola to jedna z hlavných priorít spolu s cenou a nákladmi na bývanie. A celé to bolo o nájdení miesta, kde by sme sa dobre cítili. Keďže je Jennifer prekladateľka živnostníčka, jej živobytie a príslušnosť v jej sociálnej sieti závisia na trvalom vysokorýchlostnom pripojení. Som v diskusnej skupine prekladateľov zo švédštiny do angličtiny. Diskutujeme len o terminológii a formuláciách, avšak je to aj naša verzia klebetenia v kuchynke v práci. Pre nás to predstavuje kontakt s kolegami a priateľmi. Takže v mnohých ohľadoch ide o životne dôležité spojenie. Čo bude v meste Tranas nasledovať? Shiel Peterson chce dosiahnuť, aby bol širokopásmový prístup bezdrôtový a bezplatný. Chce ho rozdávať zadarmo. Dôvod je ten, že nechceme zarábať na širokopásmovom prístupe. Chceme zarábať peniaze na iných veciach, na raste okolo širokopásmového prístupu, nových pracovných miestach, novom vzdelávaní, novej výstavbe a tak ďalej. To je dôležité. A myslím si, že práve preto, že sme zarobili peniaze, sa nám teraz vracajú a budú sa nám vracať mnoho rokov do budúcnosti. Tak ako v iných prípadoch aj pri realizácii širokopásmového prístupu, to, čo potrebujete, je kombinácia politiky, praxe a osvedčeného dôvtipu, aby ste z broadbandu dokázali vyťažiť maximum.